Отца и Сына, и Святого Духа, слава Христу. Розумени во Христи, брати и сестри, днешну неділю имаме таке специјалне евангелие, котре еднак нам Бог тако роби велику радост с того, же дјалши човек в тамто евангелие, котре бил, ша приближил Господу Богу и ша снажил от искање Царства Небесного. А друга вец је така гранична, зато же dneska máme jakéby taký prelom už do času, kolik postupný budeme ešte pridávať na Veľký post. I keď ešte dneska nemáme tú nedíli, ktoré už začínáme, ktoré pred Veľkým postom, to sú prípravné nedíli, ale dneska začína ten taký bohoslužobný cyklus čítania Evangelií, začína pravý dnešným nedíľom a to je tzv. Nedíľa o Zakejovi alebo Evangelie o Zakejovi, ktoré sme teper čítali. Doteper toto je všetké nedíľy ešte postupný post šestý Svätého Ducha, hej, až po teraz, keď tak nebude vlastne bolo treba nejakým spôsobom doplniť, no tak sa doplnili toto nedíľy, bo nefúžiť samozrejme vychodža, toto sa šestý je proste je raz skore, raz zmišen, čiže to sa tak nejak vyplnil ten priestor, ale dneska to tá nedíľa je taká zlomová, do dnešnej nedíli ešte sa to doplňovalo, keď treba od dnešnej nedíli už, toto je stabilné, že už začína, to je nedíľa pred pripravenými nedíľami, pred Veľkým postom. Čiže dneska máme nedíľu o Zakejovi, o človekovi, ktorý bol sice žrt, ale bol to mŕtár, bol to človek, ktorý vyberal na vstupy do místa nejaké mŕto, to je proste poplatky, ktoré ľudia, ktorí prichodžali, chceli príti do místa, chceli tam dačo predávať alebo kupovať, alebo proste všeobecne, keď chceli vlastne príti a poplatiť do Jeruzalima, tak by tam vyberal peniazy, že by oni mohli príti. A samozrejme, toto mŕtare, to boli väčšinou také zderači, peniaze z ľudí, čiže tu proste ho pitplatili, tu vím si dašto vžiadla vecej, čiže bol to taký istým spôsobom uzaj špekulant, podvodník do istej míre a dosť veľa peniazy samozrejme sa mu podarilo zarobiť a bol to bohatý človek. Ale jednoho dňa, keď Isus sa dozval, že Isus Kristus prišiel do ich mesta, inak to bolo mesto Jericho, tak prišiel Isus Kristus tam a jak vlastne samozrejme tam, kde Isus Kristus prišiel, tam bolo odrazu strašne veľa ľudí, každý od neho dačo chodil, každý chcel, že ho uzdravil, proste ja neznam, prvičil, zdajakú chorobu, zdajakú nejaký problém, že budú po nich poriešený a tak ďalej. No a samozrejme aj tento Zakej sa o tom doznal, ale tým, že ako by ani nedúfal, že sa tak dostane ku Kristovi, za to, že jednak bol aj nízky, taký malý, s rastom, čiže ani ho nevidel poriadne. No a jednak fakt tam bolo spústa ľudí, ktorí kolo neho išli, čiže vina mi je dúfal, že po nich s ním dáš to pomyšľovať, ale to, že Isus Kristus bol slávny, bol proste pomáhal ľuďom, no tak ho chcel aspoň vidieť. No keďže bol nízky, no tak vyšiel na taký strom, taká stromová jahoda, i z tohoto stromu pozera sa snímal, že aspoň z daleka ho bude vidieť, že ho videl toho, kto tak pomáha ľuďom i toho vlastne slavného človeka. A možno do istej míry určite aj tento Zakej videl v tom, že Isus Kristus naozaj pomáha, pretože a že môže, že je aj spasiteľ, za to, že toto jeho nádej na to, že uvidieť Krista bola naozaj bardzo veľká. Zrobil všetko proto, veľo proste sa snažil, že by uvidel Krista. No a jak tak sedel na tom stromi a keď odrazu pozerať, Kristus sa k nemu približuje a až
pravi biti ten strema, kot je bil Bog, a hvaliti tomu Zakrejovi, što bilo pri njoj oprosti našto divuhodne pred Zakreja, že Zakrej je pod dolo, zato že dnes budu večerati v tvojim domi. Zakrej bol šťastný, prešťastný, samozrejme tako utíkal domy, pripravil veľkú hostinu a Isus Kristus skutočne tam do neho prišiel a proste stojí ľubví ku Isusovi Kristovi aj z toho, že stojí čestný, že ho vlastne navštívil Isus Kristus, samozrejme aj Zakrej aj uvidel v Isusa Krista jak spasiteľa, tak Zakrej povedal, že vín vlastne celý jeho dom uvidel v ňoho a povedal, že toho, koho nejakým spôsobom oklamal, že mu to verné a tak aj potom išli aj s úrokami vlastne, čo bude snažiti, že by nikto, kto, koho nejakým spôsobom okral, že by nemal nejakú újmu a verbu mu to išli aj s úrokami. Čiže skutočne Isus Kristus potom povedal na konci, že je spasenie domu se mu vrst, že je spasenie tomu domu a naozaj tento Zakrej čele s toto ľubou v Isusovi Kristovi si nejaký dostal toto spasenie a Isus Kristus hovorí, že i tomuto, že vlastne získal ďalšieho toho Abrahamovho syna. Čiže potom samozrejme, že mnohom to nepačilo, že Isus Kristus išiel ku hriešnikom, že chodil proste ku farizejom, takisto i ku takomuto Zakrejovi, ktorý bol považovaný za hriešného človeka, keďže okrádal ľudí, ale Kristus hovorí, že by prišiel práve kvôli takýmto ľuďom i že by získal ku Bohu na toto spasenie, na správnu dráhu práve aj takýchto. Čiže o tom bolo dnešné evanjelie, si dúfam, že je to evanjelie pre každého jednoho z nás, pretože každý jeden z nás sme hriešni ľudia, každý jeden z nás by potreboval môže takovoto zachráncu, takovoto spasiteľa, jak Jesus Kristus, i že by prišiel do našeho domu, že by nás povzbudil i nejakým spôsobom nám pomých, ale možno si ani neuvedomujeme, že mŕtvoho Isusa Krista máme takisto, jak aj Zakrej, môže ešte aj veci, pretože my nelen do svojho domu môžeme dostať, ale nemôže prežiť do domu našeho príde, ale môže prísť do našeho tela, do našeho srdca, čerez tajnú Eucharistii, ktorú taký Zakrej vôbec ešte vtedy nebolo sviatkom pričaštenie, čiže my mnoho raz pozerali na toto čudesa, ktoré Isus Kristus robil. Často si domáme, že jak by to bolo dobré, že by aj my sme mali tu Isusa Krista, že by sme žili v jeho dobi, že by sme takisto aj umohli, ja neviem, byť uzdravené, že by nám Boh pomíhal, ale my to všetko máme. Tu len ide o to, že by sme mali pevnú víru i že by sme využívali toto možnosti, ktoré nám Kristus dal. Práve sviaté telo a krv Krista, to je to najväčšie, čo môže byť čerez pričaštenie tela a krvi Kristovoho a čerez našu víru môžeme dostať všetko, čo v minulosti Kristus dával, čo v minulosti uzdravoval, čo v minulosti pomáhal, toto všetko my teraz máme k dispozícii a inšie veci, jak oni, ktoré v tom, kto s Kristom žili, za to, že vtedy to bolo proste také masové, možno na prvý pohľad, ale i keď Kristus pomáhal, uzdravoval, ale furt to musilo byť, ja môžem aj hľadu minule, na spolupráci, čiže človek musel mať víru a potom Hospod dodával tú svoju pomoc. Čiže aj my tú možnosť máme a len samozrejme musíme ju prijímať, musíme nejakým spôsobom sa chodiť tomu Kristovi pristúpiť bližšie. Ja im takhle bolo v Srbsku, bol jem napríklad kolovero v Svetej Moštej a musel pomyslieť, že do teper to ten, to ten, čo je z tých sviatev, Hospod Boh pôsobiť.
ko smo veliko navštivili rôznych pri monastérovi, siatrich, i že sme sa poklonili rôzne moštám, tu máme mošti svetáho Petra Koriskala, napríklad, ktorého celé tílo, aj no, polovina tíla je vo v monastéri Crna Reka, ktorý je v vlastne už tak nejakého na hranici Srbska a Kosova, a vlastne tam v takých skali je taký monastér, cerkov, a tento sviatý obrovský čudesa tam robiť píši aj teper, a jeho mošti proste majú obrovskú sílu, a pravý Hospod Boh i čeres takýchto sviatých ľudí vlastne pôsobiť na zemi. Tak poviem taký príklad, za to, že jeho naozaj vo veľkých ľudí majú nielen naše pravoslavné, to konkrétne Petra Koriskala, ale sú tam aj veľa tam moslimov, ktorí tam vlastne žijú. Je to Srbsko, ale napriek tomu je tam veľa už moslimských týchto sel, práve v tých oblasti. A i keď sú to moslimové, a mnoho raz sú dosť aj tak negatívne naladené proti Srbom, ale napriek tomu majú obrovskú úctu tomu Petrovi Koriskovu, tento moštám. Mnoho z nich slova tam prichodžajú a šamoľať, a monási čítajú nad nima rôzne molitvy, ale nie sú to molitvy, ale napríklad, keďže sú to pomysľu moslimové, nie sú kristiáne, takže čítajú napríklad psalmy nad nima a tak, a naozaj sa toto ľudia uzdravujú. Čiže je to veľké čudo. Ja mám taký príklad, že by ste si mali predstaviť, tam ten monach jeden hovoril, že teraz nedávno to išli, bolo možno minulého roku, alebo dokonca nie pred rokom, že priviezli vlastne nejakú pani tam zo Srbska, ona nejakú, že bola pravoslavná, no a mala už také vysoké štadium rakoviny, že už jeho doktore poslali domov, že by umerla vlastne doma, a že už nebolo jej pomoci, a hovorí ten otec, že ju privezli na auti, a monasi ju už len na deky vlastne prenesli k tým mošťam. Ono to je tak zrobené, že tam hory sú mošti a dolu je také tam sa dá zľačiť v tomto mošti. A tam človek, hovorí, že keď tam človek zaspí na chvíľu aspoň, no takže môže do tým uzdravený. Tak oni ju tam dali, ona tam si pospala kus, no a potom zase akože odršli z ňou, a po nejakých, ja neviem, dvoch, troch týždňoch ona už sama prišla so sparlami a zase vlastne tam počítala na ňu molitva, zase si tam pospala týma mošťami, po nejakých zase dvoch, troch týždňoch ona prišla už so svojím mužom, už bez barlov, už bola úplne v podstate zdravá, a zase tam sa na ňu pomolili, a úplne sa dostala zo svojej rakoviny, prišla opäť za tou doktorkou, to bolo myslím Čača, to je tam v srediny Srbska, a hlavne toto doktorka Svetovr, to je nejak to možné, že proste však vy ste už nás pustili, už že umerli doma, ne? A ona normálne, chvala Bohu, žije, že úplne dostala svoje rakoviny. Potom mnoho sú aj také ľudia, že napríklad, čo nemajú titi, tam prichodžajú, a tiež nahváľal ten otec taký jeden úsmerný úzaj príklad, bo hovorí, že čítajú tam molitvy, prišli nejaký manželský pár, nejaké mladé ľudia, ktoré takisto nemohli mať deti, no a vy keď tak čítať molitvu, no tak oni sa tak naklonia nad mošti, a vy proste zoberie tam vlastne tie krachy, no a čítať to tú molitvu na nejak, proste prijal v ruky knižku, a daj ak proste, ja by bral tú knižku už nazad, a sa mu podarilo, že tam sú také lambáry nad tmá mošťami, a tak daj ak zavadil s tou knižkou, a proste veľaša horí, to stojí lambáry, a on vycítil, že na mošti sa to veľalo, ale na mošti to napíšlo len na hlove tých dvoch ľudí, molodých, čiže oni boli cílo od Olia, pochvapkáne, no a nič tak, akože prečítali, odršli, no a po nejakých čas, ja neviem, že po pár rokoch, keď som 2-3 roky, no tak vyšiel ten človek, ten otec, no a hovorí,
čitali na molitvu, že ta ja velička molitva, ja vas ne pamjatam, no tamo smo toto što ša lampada vrjala tam na holovor. A ovdje se pamjatam, reži, že znam, no, jak to dopalo, reži, jak se dolašila. Pomohlo to, to ta molitva, govorim, že hej, ta žena porobila šnopčat. Čiže, čiže skutočni Gospod Boh im dal, že mali potem titi, no a naozaj veliku silu. Čiže tebe o njem hoće povisti, že Gospod Boh posobit i tebe, i prosti sebe, bo v cili historiji, až do dnešnjih dni, a kad mu máme tuto víru, tak Gospod Boh naozaj nam pomože i nam to dast, što potrebujeme, a kad nam to ne dast, tak aj to je pre nas potrebne, protože mnogo raz pre človeka je potrebne aj to, že bude kvôli kus potrebil, dašto dotrimal, dašto znižil, sme si za toto carstvo nebesne zaslúžili. Amin, sláva Isusu Kristu.